You make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Si v poriadku? Čo sa stalo? Jackson, musím ti povedať niečo dôležité. Dobre, povedz mi, o čo ide. Možno si to lepšie povieš ty sám. Hyde, čo mi ten chalan môže povedať? Takže, ak sa na toto pozerám, znamená to, že už nie som ja, ale ty. Čože? Len sleduj ďalej. Zdá sa, že sme ten istý chalan, kamoš. Hej, takže Hyde a ja sme tá istá osoba? Zdá sa, že áno. Teda vždy, keď sa zobudím v nejakej tmavej ulici, sám a zmetený, je to kvôli nemu? Rád by som mu niečo povedal. No nemôžem sa mu postaviť, lebo on je ja. Hej, môžeš to povedať mne a ja to poviem Hydovi. No tak mu povedz, že mi je zle z toho, že sme tá istá osoba. On je všetko, čo nemám rád. Hlučný, protivný, hrubý, surový, namyslený. Hrubý, surový, namyslený. Namyslený? Oh! A ako sa mám cítiť ja? Práve som zistil, že som na poli normík a na poli pako. Zdá sa, že Frankie to neprekáža. Páčia sa jej múdry, teda ja. Frankie fajnová a má rada cool chalanov, ako som ja. Bola s tebou iba preto, že som sa neukázal. A vieme, koho je to vina. Chcela sa s tebou rozísť. Chcela sa rozísť s tebou. Frankie! Frankie, tak toto ďalej nepôjde. Musíš sa medzi nami rozhodnúť. Ale je to také ťažké. Mám vás rada oboch. Ako nás môžeš mať rada oboch, keď sme úplne odlišní chalani? Ale vo vnútri ste jeden chalan. Myslím, že preto sa mi obaja páčite. Má pravdu, vieš. Hej. A preto si nemôžem vybrať jedného z vás. Z toho stresu mi pukajú švíky na rukách. Takže sa s nami rozchádzaš? Áno, teda nie. Neberte to ako rozchod. Dávam nám len pauzu. Kým sa vy dvaja nedáte dokopy, pre mňa neostáva miesto. No. Vážne, vy dvaja musíte začať komunikovať. Začnite si SMS-kovať a keď sa dohodnete, stále budem tu. To nie je dobré. Tak platí? Platí. Tak dobré. Frankie, riaditeľka Brákrvá zvolala krízové stretnutie nášho týmu Vražoretiek. Poďme! Takže chalani, nezabudnite, SMS... Oh! Stalo sa niečo? Dámy, je to podsta vašej tvrdej práci, odhodlaniu a disciplíne, že tým Vražoretiek môže opäť získať pre Monster High význačné postavenie. A chcem, aby ste vedeli, že máte plnú podporu nášho vedenia pri príprave na Monster finále. Nedopustím prehru. Práve preto privádzam novú trénerku. Najoslavovanejšiu kapitánku v dejinách Monster High, Neferu Denil! Privítajte novú kráľovnú. Tú istú, ako bola stará.